Zažila si alebo zažil si vzťah s narcistickým partnerom a chceš sa o svoj príbeh podeliť v podcaste Od srdca? Klikni na odkaz príbeh pod touto epizódou. Chceš znovu objaviť svoju vnútornú silu a dôverovať sebe, láske a životu? Prečítaj si moju knihu Znovu sama sebou. Nájdeš v nej aj seriózny dotazník, ktorý ti pomôže odhaliť viac ako 50 skrytých varovných signálov narcistickej manipulácie. Je vytvorený tak, aby si mohla identifikovať prípadne aj iný ako partnerský vzťah. Kniha tiež obsahuje aj viac ako 40 overených tipov, ako sa z toxického vzťahu spamätať, ako upokojiť svoj nervový systém a znovu sa rozžiariť. No a s knihou získaš aj 2 bonusy, meditáciu na uvoľnenie napätia a tlaku a meditáciu na posilnenie sebavedomia. Odkaz je pod touto epizódou. Vítaj pri ďalšej epizóde podcastu Od srdca, v ktorom sa na rovinu a otvorene rozprávame o partnerských vzťahoch, narcistickej manipulácii a o tom, ako nájsť cestu naspäť k sebe, prebudiť ženskú silu a otvoriť sa skutočnej láske. Volám sa Nora Šulíková a sprevádzam ženy na ceste naspäť k sebe. Ako certifikovaná koučka im prostredníctvom emočného detoxu pomáham uvoľniť emocionálnu záťaž, oslobodiť sa z toxických vzťahov, hlbšie sa napojiť na intuíciu, prebudiť vedomie sebahodnoty a znovu otvoriť srdce láske. Som autorkou kníh Šťastie na dosah, knihy Znovu sama sebou, denníka snov, množstva meditácií, vzdelávacích prednášok, online kurzov a som zakladateľkou školy šťastia a konferencie Sama sebou. Dnes sa budeme rozprávať s Terezou, ktorá vám povie svoj príbeh. Vítaj, Tereza. Ahojte všetci. No tak ako za každým sa spýtam hneď na úvod otázku, ako tvoj príbeh začal? No, musím začať trošku v minulosti. Ja som bola slobodná matka 6 rokov. Mala som krásnu dcérku a mala som 3 zamestnania, aby som ju uživila a aby som jej dokázala dať domov. Kúpila som starý rozbitý dom bez vody, bez elektriky, bez toalety a začala som chovať včely, aby som si na to zarobila. Popri robote a malom dieťati a vlastnými rukami som ten dom s mojím otcom sama spravila od základov. Od kopania kanalizácie, elektriky, všetko akože kompletne sama. To bol v podstate náš prvý ozajstný domov, ja a moja dcéra. Po pár rokoch, asi 3, som sa ako keby prestala kontaktovať s dceriným otcom a bola som z toho dosť nešťastná, hej, rozbitá citovo a tak. To sklamania, hej, že nevyšiel ten vzťah. A kamarátky sa ma snažili nejak rozptýliť a ja som sa prihlásila na internete na takú slovnú hru. Veľmi logická, myšlienky odídu do slovíčok a zdalo sa mi to ako veľmi dobrý nápad, aby som stále nerozmýšľala iba nad svojimi problémami a tak. Nebol tam absolútne žiadny zámer ani vedomosť o tom, že sa tam dá s niekým písať alebo niečo. No a tam začal vlastne celý tento môj príbeh. Ja v novom dome, prerobenom vlastnými rukami, s dcérkou, samostatná, slobodná matka a začal mi písať spoluhráč z tej hry slovnej a veľmi rýchlo a intenzívne, pretože on sa v podstate začal s tým, že mi napísal text z Márie Rotrovej z pesničky a tak a to ma veľmi chytilo za srdce, lebo to som si vravela, že to je moja krvná skupina. No, naša komunikácia akože pokračovala a tak. Potom sme si začali písať cez iné siete, hej. Dosť sa to tak intenzívňovalo. No, až do chvíle, kým som nezistila, že ten pán, s ktorým si píšem, je ženatý. To sa pri nejakej komunikácii tak zrazu akože ukázalo. V tom momente som ho zablokovala, odišla som z tej hry, všetko akože proste koniec. Bola som oklamaná, bola som sklamaná a tak ďalej. No, ale ako to už býva, on si ma
vyhľadal znova pod úplne iným nikom, úplne iným menom a začal ma prosiť o odpustenie, že začal mi vysvetľovať, ako to všetko bolo, že on s tou ženou nežije, že on s ňou nič nemá, že on býva v pivnici a on je tam iba taký paholok a všetci ho využívajú a že to je proste, no strašne mi ho bolo ľúto, akože veľmi. Ako taký dobrý človek, taká sranda s ním bola aj všetko a zrazu zistím, že on tam vlastne v tej svojej rodine strašne trpí. No, keďže už naša komunikácia bola dosť ďaleko, tak samozrejme, že ma zlomil, hej. Teraz ja viem, že je to možno odsúdenia hodné, ale keďže ten vzťah s tou jeho manželkou nefungoval, oni nežili spolu, on žil v pivnici, tak to bolo také pre mňa ako ospravedlňujúce. No, a tak sme komunikovali ďalej. Ako sa k tebe správal v tom začiatku? A takto verila si mu to, čo ti hovoril? Ako žije, ako funguje? To som všetko v tom čase verila? Chvíľu mu to trvalo, kým ma o tom presvedčil, ale bol veľmi presvedčivý. Verila som mu v podstate, áno. Jeho slová boli, že on ešte skôr, ako ma videl, tak ma miloval, hej. Že ja ťa milujem preto, aká si, aj bez toho, aby som videl, ako vyzeráš. A to pre mňa ako sklamanú ženu, ako slobodnú matku, to bolo proste niečo neuveriteľné. Rozprávali sme sa o všetkom. Proste on, aj keď bol doma s tou rodinou, on stále volal, stále písal. To bolo niečo neskutočné. Stále. Aj som nechápala, ako je to možné. Takže sa mi ľahko verilo tomu, že naozaj žije mimo tú rodinu. No a ako došlo k nejakému stretnutiu, alebo vôbec, že ste sa videli? Či ste sa najskôr videli ako online, alebo či ste sa stretli naživo? Ja som mala pracovnú cestu v podstate tam, kde on býval a býval odo mňa fakt, že dosť ďaleko, teda no viac ako 100 kilometrov určite. A ja som mala pracovnú cestu tam a tak sme si dohodli stretnutie, že sa stretneme a uvidíme. A sme sa stretli. Usmiatý, milý človek, proste fajn to bolo, hej. No, tak pokračovali naše stretnutia. On proste prišiel hocikedy len tak na víkend, alebo na jeden deň, hej, cez deň. A pre mňa bolo veľmi dôležité, ako sa správa k mojej dcére. A k mojej dcére sa správal fakt pekne. Žartoval s ňou, mal ju rád, tváril sa proste. To bolo on z toho prvého manželstva mal takisto dceru, hej, takže správal sa k nej fakt veľmi milo, veľmi. Ona mu začala potom už kresliť aj obrázky, akože preňho a tak. A pre mňa to bolo strašne dôležité, tento pocit. No a ja som potom, moja sestra žila v zahraničí a v takom exkluzívnom zahraničí a ja som si povedala, že pôjdem za ňou, teda aspoň na dovolenku. On sa ponúkol, že pôjde so mnou. No ale tým, že on nemal peniaze, ja som tiež nemala peniaze, ja som predala auto. A keď on tak strašne chcel ísť so mnou, a ja už som v tom čase bola do neho veľmi zaľúbená, to bez debaty, tak som mu skúpila letenku. Aj napriek tomu, že bol ešte stále vo vzťahu, hej. A on na tú dovolenku so mnou išiel. Ale pred dovolenkou sa stalo presne to, čo zvyknú takíto ľudia robiť, že mi zavolal asi 3 dní pred odletom, že on si to rozmyslel, že on zostáva s rodinou a že on nikde nejde. Mňa to ma položilo ako dosť. Samozrejme, že tá letenka stála teda nemalé peniaze. A ďalšia vec, že som tam potom musela ísť sama, ale nakoniec sme išli teda spolu. Keď videl, že som ochotná sa kvôli nemu v podstate obetovať a bolo mi to ľúto, ako ma veľmi silno držal, nakoniec išiel. A k tomu by som sa spýtala ešte, že keď on tam stále riešil ešte tú prvú rodinu, tak dávala si mu, alebo vymedzila sa nejak tak, že pokiaľ budete pokračovať v tom vzťahu, takže aby vlastne odišiel z toho pôvodného vzťahu, alebo ako toto fungovalo, takéto nejaké spolužitie, že bol aj s tebou a bol aj s nimi? Ako ti to, nie že odôvodňoval, ale hovoril ti napríklad, že sa rozvedie, alebo sľuboval ti niečo? Tak to bolo samozrejme, že sa rozvedie. Hej, až keď potvrdil to, že bude so mnou na tej dovolenke,
Pre mňa to bolo automatické, že už sa asi tam nevráti, že to už má vykomunikované a tak ďalej. No, samozrejme, že som na neho tlačila, hej, teda, že keď chce byť so mnou, aby sa rozviedol, ale zaľúbený človek je zaľúbený človek, hej. Tam boli stále tie jeho reči o tom, že ja už nebudem musieť nič robiť fyzicky, že už konečne si môžem dovoliť byť ženou, že on mi nedovolí ani tašku odniesť, že proste on sa bude starať o nás a tak ďalej, hej, a to bolo pre mňa niečo, čo som dovtedy nikdy nepočula, nevidela, nezažila, hej, to bolo wow. On mi písal básne. On mi poslal toľko básní na mail, aká som dokonalá, úžasná, skvelá, ako proste ostudová žena, že to, že ma miloval skôr, ako ma videl a na to nikdy v živote nezabudne, proste osud, hej. Tomu sa veľmi ľahko verí. To veľmi ľahko. A nebolo ti to podozrivé? Nie. Tešila som sa, že konečne aj mňa stretlo šťastie. Po tých rokoch, čo som bola vlastne ako slobodná matka, tak som sa veľmi tešila, že wow, toto je dar, ktorý som si asi zaslúžila. No. Čo potom na tej dovolenke, ako to prebehlo? No, to bolo super, parádne spomienky a všetko, až na to, že on sa po dovolenke vrátil domov k žene. Tak ako ste to riešili potom? O 2 mesiace asi zhruba odišiel akože definitívne k svojim rodičom a to už bolo super, hej. Už potom chodil na celé víkendy, pretože on mal tých 100 kilometrov ďalej prácu a tak. No a rozviedli sa o pol roka na to. Aj to kvôli tomu, lebo nemal peniaze na rozvod, na podanie návrhu na rozvod a tak. Takže sme si povedali, že to, že nemá peniaze, že to je v poriadku, hej, že dôležité je, že máme seba, že budeme spolu a že nech nerieši to, že nemá nič, hej. Takže on sa potom asi o pol roka na to ku mne nasťahoval do toho môjho domu a tam to proste začalo, že to boli neskutočné rozhovory, stále. A správy, a smajlíky, a srdiečka, a všetko, hej, tak ako má byť, to bolo toľko pozorností, mi v živote nikdy nikto nedal, hej. A ako náhle sa nasťahoval ku mne, dohodli sme sa, že teda môže zostať aj nezamestnaný, lebo z tej lásky predsa prežijeme a ja budem dostatočne robiť na to, aby som to potiahla. Takže bol nezamestnaný, začal na mňa tlačiť, že je strašná škoda, aby svet prišiel o taký potenciál, ako máme my dvaja. On proste túži po dieťati, lebo dieťa to je to najkrajšie, čo môžeme dať tomuto svetu. A ja som stále odolávala, lebo už som mala aj dosť pokročilý vek teda, ale odolávala som, stále. Asi 2 mesiace sa mi to podarilo. A nakoniec som si to tak premyslela, že buď teraz, alebo už vôbec. No, do 3 mesiacov som bola tehotná a dohodli sme sa, že keď sa to teda podarí, takže sa zoberieme. No, tak to aj bolo. Vzťah s dcerou bol v tej dobe celkom fajn. A k tomu ešte sa chcem spýtať, že aké bolo jeho správanie? Stále sa správal tak, akože fakt, že pekne a takže si bola stále z toho hotová, že ako neboli tam žiadne znaky alebo signály toho, že tam niečo nie je v poriadku? Ako stále to držalo ešte tú linku? Neboli. Celé roky neboli. Pretože toto nie je otvorený narcista, toto je skrytý narcista. Skrytý manipulátor a ja som to netušila. Absolútne som to netušila. To je, že náhle pred svadbou, keď už som bola tehotná, sa zmenil vzťah mojej dcery k nemu. Začala sa mu vyhýbať, začala sa ho trochu báť. A samozrejme, že som to riešila, chcela som vedieť a ona mi hovorila nič mami. Ona bola taká malá štebotačka, taká strašne zlatučka, hej, taká s každým sa rozprávala veľmi rada. Ale zrazu bola taká iná. A tesne pred svadbou išla s pravdou von a ja si spomínam na ten večer, hej, ona chcela ísť k nám do postele, plakala a tak a on povedal, že ju pôjde utíšiť. Išiel ju utíšiť, dieťa stichlo, ja som bola šťastná, že ako to s ňou teda vie, že
že proste si s ňou pohovoril a dieťa bolo spokojné, hej, takže pre mňa to bolo také, že wow. No až pred svadbou som sa dozvedela, že to také wow nebolo. No, on prišiel za ňou do izby, priložil jej vankúš na tvár, začal ju dusiť a povedal jej, že ak sa to bude opakovať, takže to dokončí, hej. Je mi ťažko to aj hovoriť a takto otvorene, pretože viem, že ma môže ktokoľvek odsúdiť kvôli tomu, lebo ja som si toho muža nakoniec zobrala. Ja som si to s ním vydiskutovala, boli obrovské rozhovory, hádky, všetko, ale on mi proste prisahal, že to bol len skrát, že on nevie, čo to do ňoho vošlo, že on ju chcel len postrašiť. Bola som proste zúfala, hej, bola som tehotná s hypotékou, teda zostala by som sama s 2 deťmi a ja som si nevedela predstaviť, ako by som fungovala ďalej. Ale on bol ku mne neskutočne milý. Neskutočne. To neviem to vysvetliť. No takže... a tvojej dcére sa správal potom, ako ona s ním mala, akože, ako vyzeral ten ich vzťah, keď takéto niečo sa tam stalo? On ju napríklad zdvihol na ruky, povedal, že ju ľúbi. On proste sa tváril, akože, že nič sa nedeje. Hej. Ona sa síce bránila, no potom došlo k ďalším hádkam, samozrejme. Takže nebol k nej agresívny, akože by bol agresívny, hej. Vôbec, nikdy. Nie tak. Ale pasívna agresivita, čo som ja v tej dobe nemala o tom ani šajnu, čo to je. Vôbec som netušila, že môže byť pasívno-agresívne správanie takéto, hej. No, neviem. Vtedy som to tak nevyhodnocovala, ale každý, aj moja mama, aj proste súrodenci, všetci mi hovorili o tom, že ona ma mala celý čas pre seba a že veľa vecí si môže vymýšľať, lebo žiarli. Lebo sa zrazu musí deliť o mamu s niekým. Bolo to také viac menej vysvetlenie, hej, toho, že prečo zrazu aj ona začala tak správať. Pretože on sa predo mnou sa k nej nikdy nesprával zle. Nedovolil by si to. A čo sa stalo potom, keď sa narodilo to vaše spoločné dieťa? Keď sa narodilo naše spoločné dieťa, moja dcéra ho od prvej chvíle milovala. Maličký sa stal zmyslom jej života. Do dnešnej doby majú nadštandardný súrodenecký vzťah. Ale stalo sa to, že proste on vyžadoval od nej, aby sa o neho starala. Hej, ako náhle malý zaplakal, tak bolo na dceru, čo si jej spravila. Hej, keď sa malý smial na hračke, na autičku, ktoré vrčalo, mal možno 8 mesiacov, tak mám to zachytené aj na videu, on na ňu nakričal, že ty sa nesmej. Hej, takže to boli už také dosť vážne veci. Hej. Po každom takomto výstupe, ktorý bol predo mnou, nastala hádka. Hej. Ale napríklad vždy, keď mi dcéra niečo povedala, tak ja som sa snažila zistiť, aká bola pravda. Hej. Aby som vedela, že či si ona vymýšľa a potrebuje niečo, alebo vždycky som to s ním prekonzultovala, hej. Ale to bolo popieranie. A ešte na vysvetlenie toho pred svadbou dcera mi to preto nepovedala, lebo vidí, že maminka je konečne šťastná. Moja dcera proste bola ticho tak dlho, pretože prvýkrát videla mamu strašne šťastnú. To bolo na tom veľmi kruté. Pred oltárom som stála a chcela som povedať nie. Ale nemohla som si to dovoliť, no, z mnohých dôvodov. Nie len z finančných a tak, ale tak som si povedala, že sa zmení, že to bol skrat a že to bude dobré. A on sa teda k tebe správal ešte aj po tej svadbe pekne a kedy nastalo to, že sa k tebe teda začal správať nie pekne, že kedy nastal taký nejaký zlom v jeho správaní voči tebe? V podstate nenastal. Ja som potom mala úraz. Keď mal syn asi 8 mesiacov, ja som spadla, mala som úraz nohy. Dostala som v nemocnici, operovali ma. On sa staral o malého, zobral si
rodičovskú, no, zostal doma s ním vlastne, lebo ja som bola na barlách, ja som ho nevedela odniesť, prebaliť nič, takže on musel zostať doma. A staral sa o mňa aj o malého, ale asi tak, že on proste plakal, sedel na zemi a plakal pri mne, malý plakal v postielke, ale on plakal, môj muž plakal nado mnou, hej, namiesto toho, aby sa staral o toho syna. Lebo on ma tak proste strašne miloval. To bol taký závislý vzťah, hej, predpokladám, alebo neviem, proste jeho to tak zložilo, že sa nestaralo to dieťa iba o mňa. No a v podstate ono to bolo tak, že za každým, keď mi napísal nejakú správu, musela som reagovať. Keď som nereagovala, on bol schopný si zobrať dovolenku, keď už pracoval a prísť a pozrieť, či sa mi náhodou niečo nestalo, či som v poriadku, lebo on bezo mňa nemôže žiť. Hej? Ale každý náš telefonát začínal slovom ahoj láska. A ja som musela odpovedať ahoj láska. A po pár mesiacoch mi to už prišlo, že dosť trapné, tak som mu povedala len ahoj. Tak on 3-krát zopakoval ahoj láska. A kým som to nepovedala, tak rozhovor nepokračoval. A vtedy som začala chápať, že tam asi niečo nebude v poriadku. Že toto je cez. Raz som išla s kamarátkami na chatu, aj s mojou dcérou, lebo tak som si povedala, že proste potrebujem aj čas sama s mojou dcérou, hej. Takže som ju zobrala tam, to je krstná mama, takže boli sme tam len baby. Večer mi napísal o 11:00 a ja som proste neodpísala. Ráno o 7:00 som otvorila oči a on stal predo mnou aj s dieťaťom na rukách. Lebo sa bál, či sa mi niečo nestalo. Takže... Tým si ho nejako konfrontovala? Pravda, že ja som dosť prudká povaha, áno, ja som ho konfrontovala so všetkým. A ako to pôsobilo? Lebo to je tam vlastne zaujímavé ako aby bolo vidno, že čo vlastne sa tam dialo, že to, že sú vo vzťahu hádky, to ešte celkom nie je úplne presný popis toho, že aká tam bola reakcia. Povedzme, že keď sa konfrontovala s tým, že prečo tam prišiel, alebo niečo v tom zmysle, tak čo sa stalo? No prišiel len kvôli tomu, lebo sa bál, či som náhodou nespadla, alebo sa mi niečo nestalo, keď som okamžite nezareagovala na SMS-ku. Bolo to z jeho čistej lásky. A ja som sa mu snažila vysvetliť, že ja som vždy bola slobodný človek, hej, že keby sa mi niečo stalo, tak ho o tom niekto asi informuje, že o to nemusí mať strach a že sa mal starať o dieťa a nie o mňa. Že som už proste dospelá, som veľká a že potrebujem aj ten čas pre seba, ale toto nebolo vôbec pochopené, vôbec. A jeho reakcia bola aká? Ospravedlnenie. Veľké ospravedlnenie, že už sa to nikdy nestane a že on vie, že má nejaký problém. Ale stalo sa to znova a znova a znova. Proste vždy to tak bolo. A ako na ňo reagovalo tvoje okolie, tvoje kamarátky, tvoja rodina? Ako sa javil voči ním, alebo ako ho oni brali? No, sa zo začiatku javil dosť priateľský, hej, taký veľmi vtipný a tak, hej, ale časom prestali ku mne chodiť moji priatelia. Časom som sa prestala stretávať v podstate s priateľmi všetkými. Buď som ja chodila k ním, alebo k nám už takmer nikto nechodil. Suseda k nám chodila, to bolo asi tak všetko. Takže zaujímavé je, že teraz po rozvode sa ku mne všetci priatelia vlastne vrátili. Ja mám stále plný dom ľudí, stále sa stretávame a je to fajn. Každý mi to vtedy povedal. Ja som sa dokonca som sa raz pohádala s najlepšou priateľkou kvôli tomu, lebo nerešpektovala môjho muža. Hej, ja som sa ho strašne zastávala. Snažila som sa jej vysvetliť, že je to môj muž, má ho brať ako moju súčasť a pokiaľ to nebude rešpektovať, takže sa s ňou nechcem vidieť. Hej, to bolo zlé. Teraz to už chápem. Vtedy som to nevidela, vtedy som to videla inak. No, dosť na tom, že ja som po tej operácii nohy 3. dostala infekciu, ja som takmer umrela. A bolo to dosť vážne. Vtedy som písala mojej sestre, že či sa mi postará teda o dceru. Vedela som, že syn bude musieť dostať s otcom, keď ja tu už nebudem a tak, takže bolo to veľmi náročné obdobie, hej, takže veľmi. Kým som sa z toho dostala, tak to vlastne trvalo aj 1,5 roka a
A bolo to ťažké, hej. No, ďalej potom to pokračovalo. No, tá pasívna agresivita voči mojej dcere to stále pretrvávalo, hej. Tie reakcie okolia na to, že je to moja chyba, lebo som si rozmaznala dceru, lebo by som ho mala nechať, nech je na ňu tvrdší, aby ju vychovával, hej. Lenže on si dával vždycky pozor na to, aby on bol pred mojou rodinou ten dobrý, hej. Ja som bola agresívna, lebo ja som všetko konfrontovala s ním. Ja som proste bola agresívna, uznávam. Nie, že agresívna fyzicky, ale bola som prudká. Veľmi. Ale moja rodina videla to, že ja som prudká. Ale nevideli to, čo je doma, hej. To sa stalo len raz, a to už bolo niekedy na konci toho vzťahu, pred koncom, že raz sa pred mojou mamou toto stalo, že on proste zaútočil slovne na moju dceru, veľmi prudko. Vtedy zostali akože veľmi prekvapení. Ale moja sestra napríklad mi doteraz neverí, že to bolo tak, ako to bolo. Dokonca mi povedala, že som zničila toho chudáka chlapa. Že som si zničila ešte aj moje deti. A tak našťastie už teraz momentálne som dosť ďalej psychicky, takže ma to tak nezložilo, ako keď som to počula prvýkrát z jej úst. Ale povedal som si, že je možno fajn, že to nechápe. To znamená, že nič také neprežila a verím tomu, že ani neprežije, hej. Ja viem, ako to bolo. No. Ja som sa chcela spýtať na ten zlom, že keď stále to bolo takto ako konštantne, ako voči tebe v pohode, tak kde nastalo to, že to už prestalo byť v pohode? Že si povedala, že to už takto nejde ďalej. No nie je také jednoduché. Ja som mala napríklad 3 mesiace v kuse, že chodila som do práce. Keď som sa vrátila z práce, mala som horúčky. Triašku, zimnicu, horúčku. Ráno som sa zobudila, išla som do práce a nič mi nebolo. Prišla som domov, mala som triašku, zimnicu, horúčku. Prešla som od jedného doktora k druhému, tretiemu, k štvrtému, všetky možné vyšetrenia, ktoré sa dali spraviť a nikto nič nezistil. Nakoniec mi povedali, že je to psychika, hej. To som samozrejme zavrhla, lebo som netušila, že psychika môže byť taký mocný pán. Ale dobre, po nejakých 3 mesiacoch to odznelo. Bolo potom leto, hej, takže človek je taký kľudnejší a tak, ale stále som mala v hlave, že nie som šťastná. Ja proste nechcem sa stále hádať za tú dceru. Necítila som sa šťastne, nepočúvala som hudbu, prestala som sa smiať úplne. Chcela som proste od neho odísť, ale nemala som na to dôvod. Nemala som dôvod, pretože taký milujúci človek, čo vám dáva toľko lásky všetkým. A ja teraz rozbijem rodinu. Ja som trpela výčitkami svedomia kvôli tomu, že nemá moja dcera otca. A nedokázala som si predstaviť, že by som zobrala otca aj synovi. Len kvôli tomu, že mne sa niečo nepáči. Hej. To ťažko je to vysvetliť, ale bolo to tak, že neviem, nechcela som proste do toho ísť. Vedela som, že ako dcéra trpí a nechcela som, aby trpel tým aj syn. No a potom z ničoho nič náhle zomrel môj otec. To bola pre mňa neskutočná rana, pretože ja som mala psychiku už vtedy tak oslabenú, dôsledkom čoho boli vlastne tie horúčky, že keď mi zomrel otec, s ktorým sme mali neskutočne dobrý vzťah, tak ma to zložilo, hej, ale že úplne. Tam mi trpla pera, tvár, všetko. Mala som pocit, že som dostala infarkt, že koniec, proste nakoniec som pochopila, že to boli panické ataky, hej, ale tiež mi to trvalo pár mesiacov, možno že rokov. Bolo to veľmi ťažké obdobie pre mňa. A vtedy som mu hovorila, že ja chcem proste odísť. A môj muž ma v mojom dome podviedol s 20-ročnou učiteľkou zo synovej škôlky. To bolo 4 mesiace po otcovej smrti. A bol to pre mňa tak neskutočný šok pred Vianocami, že som sa úplne zložila, pobalila som caky-paky. Nasadli sme do auta a odišla som do otcovho domu, ktorý je na úplnej samote. No, bolo to ťažké. Ako si na to prišla, že ťa podviedol a
A aká bola jeho reakcia, keď doteraz si hovorila stále, že bol taký veľmi milujúci a obetavý a stále ťa obletoval a neviem čo všetko, tak jednak ako si na to prišla a aké bolo jeho vysvetlenie? To bolo veľmi komplikované, možno, že aj nie pekné odo mňa, pretože ja som mala tušenie, že sa niečo deje, hej, že proste pohľady a tak. Ona tu raz bola dokonca aj v tomto otcovom dome. Vyrábali spolu v stodole niečo do škôlky, hej, on mi s tým pomáhal. Ja som bola zatiaľ s jej snúbencom vo vnútri a sme sa rozprávali a niečo som proste tušila. No a ona mi začala písať a tak a vravím, že ona je tam sama, že či by nemohla prísť k nám. No tak som si povedala, že keď budem vidieť, tak budem vedieť. A už potom to začalo, hej, že ja som v podstate tam bola a on jej začal rozprávať o tom, aká je nádherná, ako má môj syn akože dobrý vkus, keď ju má rád a tak. No proste bolo to veľmi zaujímavé. A to bolo pred tebou? To rozprával tie komplimenty pred tebou? Áno. A ty si na to reagovala ako? Veľmi prudkou hádkou. Takže som nakoniec aj odišla a ona tam ráno bola. Ja som ho prosila, aby ju poslal preč, on mi povedal, že to nie je vhodné. Takže keď som odchádzala z môjho domu aj s vecami, aj s deťmi, tak ona stála na mojich schodoch a mávala mi na rozlúčku. A on sa mi ospravedlňoval, že on to nechcel, ale že bol proste psychicky zdeptaný z toho, že som ho chcela opustiť a tak, no proste nevedel, čo robí. To samozrejme už nie je pravda, hej, to už je popreté zase 100-krát, ale no bolo to ťažké. V podstate ona tam zostala, hej. Ja som odišla a ona zostala v mojom dome. Na druhý deň. A teda ty si odišla do toho otcovho domu a tam si už aj zostala? To bol ten zlom? Ja som odišla. To bol dom, kde proste boli tu myši a tak ďalej. Ja som nemala tu šporák, ten bol taký, že dosť rozpadnutý. Do toho tu boli všetky otcové veci, hej, a tak. A to bolo pred Vianocami. A samozrejme prišiel, ospravedlňoval sa, kľačal na kolenách, povedal, že keď ho opustím, že on sa zabije a že ako to môžem spraviť tomu chlapcovi, že ho pripravím o otca, že keď odídem, rozbijem rodinu, ja. A proste prosil a povedal, že pôjdeme na terapiu a povedal, že sa pôjde liečiť a že on to už všetko pochopil a tak. Na Vianoce sme už boli spolu. Ja som mu odpustila, ale asi to nebolo dobré. No. Do toho zomrel otec mojej dcery biologicky. Mesiac na to, čo bola ďalšia rana, akože obrovská. No tým, že ja som vlastne bola ešte stále na ňo nahnevaná, hej, ja som tvrdohlavá a hrdá, hej, ja to zvládnem, ja zostanem tu, tak proste som potrebovala nejak prežiť. Tak mi ponúkol, že on mi dá peniaze, no, smiešnú čiastku, s tým, že on nemá kde ísť. On nemal priateľov, s rodinou v kontakte neudržiaval a mne ho bolo hrozne ľúto. Ja som nevedela, kde ho mám poslať. Nemal by kam ísť proste, on by bol bezdomovec. Takže sme sa dohodli, že on mi dá nejaké peniaze, aby som si mohla spraviť kúpeľňu a kuchyňu a ja mu darujem dom. Takže po týchto 3 traumách, ktoré som prežila v podstate za 5 mesiacov, som s tým samozrejme, že súhlasila. Aj s tým, že už sme vlastne boli spolu. Že sme boli na dovolenke zmierovacej. Začal sa správať krásne k mojej dcére, hej, tam to bolo super zrazu, hej, že si uvedomil, že koľko jej ubližoval a tak ďalej. A proste zrazu to bolo potom pekné, hej. Všetko chlapalo. Dovolenka a tak. On mi týždeň po dovolenke v deň mojich narodenín dal podpísať darovaciu zmluvu, keď sme boli dokonalý pár. A o 2 mesiace na to som zistila, že si píše s kolegyňou. Takže sa začala zase nejaká ďalšia aférka
síce som mu zožrala to, že to je len tak, že aby sa on mal s kým o takýchto veciach baviť, lebo on nikoho nemá a tiež potrebuje komunikovať s nejakými ľuďmi, ktorí mu rozumejú a tak. Takže boli zase ďalšie hádky, ďalšie pasívno-agresívne správanie voči mojej dcére, tvrdenia, že ona je hlúpa, že sa má pozrieť, aký je náš syn múdry, že on nepotrebuje ani kalkulačku, ani nič a pritom je ešte malý. Proste vždycky všetko spravil preto, že chodil, pozeral do smetných košov, čo zjedla, aby mi ho hovoril, hej. Otváral jej šuflíky, pozeral, čo tam má, ale ja som to vedela iba sprostredkovane od mojej dcery. Nikdy som ho ja pritom nevidela. Vždycky to sprostredkovane hovorila moja dcéra. No, potom sa moja psychosomatika zhoršila natoľko, že mi odišla chrbtica. Povedal mi doktor, že jeden zlý pohyb zostávam na vozíku. Že mám poškodený všetky stavce, teda aj v krčnej, aj v hrudnej, aj v krížovej oblasti. A že musím dávať pozor proste na to, čo robím, na to, kde som a tak ďalej. A bolo to veľmi zlé. Ja som nedokázala dvihnúť ruku, nedokázala som rukou pohnúť. Hej. Ja som bola tak psychicky, teda fyzicky zle. To, že som psychicky zle, no to som si nepripúšťala. Ale moje telo mi jasne dávalo najavo, že toto nie. Takže keď som bola na vyšetrení u neurologa a pani doktorka mi povedala, že si mám dať okamžite antidepresíva, pretože mám tak silnú tetániu, som nemala ani tušáka, čo to je, hej, že to nebude dobré. A ja som jej na to povedala, že to nepotrebujem, že potrebujem odísť od muža. Že to je pre mňa najlepší liek, ktorý môže byť. Takže som odišla od neho druhýkrát. Zase do otcovho domu. Ja som do týždňa mala vyliečený chrbát. Ja som začala hýbať rukou, začala som chodiť na prechádzky, je to tu proste v prírode a zrazu som zistila, že je to fajn. No s tým, že zase som si nahovorila sama sebe, že áno, je to moja vina, lebo ja som mala príliš veľké nároky na ňo. Ja som od neho veľa chcela. Ja som chcela mať tú rodinu dokonalú, pretože som ju chcela mať dokonalú. Proste presvedčil ma o tom, že vždy niečo chcem, vždy chcem veľa. No a ďalšia vec je, že tým, že som bola taká stále chorľavá, on mi to vždycky dával pocítiť. Ty nemôžeš odísť, ako by si to zvládla, veď máš chromú nohu, ty nemôžeš odísť, veď máš poškodený chrbát, ako by si to všetko zvládla a sama, a to v žiadnom prípade, ja ti to nedovolím, lebo ja ťa milujem a tak ďalej, hej. To bolo stále dookola. No, takže druhýkrát som od neho odišla, to bolo nejak na jar. No, a potom som odišla ešte raz. To, že dcera má problémy, tá navštevovala psychológa a tak, to som vedela, ale predpokladala som, že je to puberta, pretože je to ťažký vek a tak. Vedela som, že sa neznášajú tí dvaja ľudia absolútne. Vôbec teda, nemohli sa ani cítiť. Lenže nevedela som, že je to až do takej miery. Ja som sa vtedy začala odpájať sama od seba, ako keby, hej. Ja som prišla domov, ja som mala pozorného manžela. Vždy, každý deň mi kúpil víno. Alebo aspoň nalial víno. On bol veľmi pozorný. Ja som akože vypila pohár vína, sedela som vonku, odpojená od seba, počúvala som kadejaké podcasty a bola som rada, že nemusím byť vo vnútri s rodinou. Hej, to bolo moje odpojenie. Dokonca sa to dostalo do takého štádia, že on mi stále tvrdil, že som bezcitná. Že ja nedokážem milovať nikoho, že ja som ten problém, lebo ja som strašne negatívna a nedokážem mať rada nikoho. A dcera sa sťažovala, on sa sťažoval. Tak som si povedala jedného pekného dňa, že asi tým ľuďom naozaj škodím. Asi som problém. Asi dceru dám mojej sestre, syna nechám s ním a ja odchádzam. Táto myšlienka proste, keď prišla do mojej hlavy, že ja proste pôjdem do zahraničia a budem sa tváriť, že začínam život od znova, tak ma tak vydesila. To bolo niečo neskutočné, hej. Takže to bol ďalší odchod. Zistila som, že toto nie je to, čo ja chcem. Moje deti sú to, čo ja chcem, hej. Za tie deti som bojovala celý život.
a bojovať budem. Ale presvedčil ma o tom, že proste, že som zlá, že som nie dosť dobrá, že nie som dosť milujúca, že nie som proste nič. A ešte k tomu som aj chorá. No, takže asi takto to fungovalo a bolo to veľmi náročné. No, ale keď začal mať syn problémy v škole a na odporúčanie riaditeľky, som musela vlastne ísť s ním k psychologovi a psychologička mi povedala, že on nemá problém v škole, ale má tu problém doma. Vtedy som pochopila, že je veľmi zlé. Takže to som odišla znovu do otcovho domu. A s tým, že som myslela som si, že problém jediný je v tom, že my sa hádame kvôli tej dcére non-stop, hej? Že to bol jediný problém, ktorý mal môj syn. A povedal som si, že si nenechám zničiť ešte aj syna. A tak som odišla sem s tým, že sme sa dohodli, že pokiaľ bude dcéra na internáte, on môže byť s nami. Keď bude dcéra doma, on pôjde do toho môjho domu. Teda v tom čase už jeho domu. No, kedy to vyvrcholilo, alebo kedy to vyústilo do toho tvojho skutočného odchodu, lebo ty si tu už zatiaľ spomenula aspoň 3 alebo 4 odchody minimálne. No, a ako to vlastne ešte ďalej prebiehalo? Teda? No, ďalej to prebiehalo tak, že my sme sa už v podstate zase dali dokopy, hej, že takto to fungovalo, dcera na intraku, on tu u mňa, tak, hej, povedali sme si, že sa oni navzájom budú ignorovať a že takto ešte tie 2-3 roky vydržíme a bude to fajn, hej. No až na to, že on si volal s nejakou kamoškou, hrala som mu, že sa mi nepáči, že si s ňou voláva, že mi to príde také zvláštne. Mi povedal, že som paranoidná, že sa mám dať liečiť, lebo že čo on by mal s takou škaredou ženou. Hej, že sa mám pozrieť na to, ako vyzerá a že to ako proste si chorá, hej. No, tak dobre. Ale môj manžel išiel jedného pekného dňa na ryby, na víkend a cestou z rybačky mi zavolal, že sa rozvádzame. Tej žene, s ktorou ešte aj momentálne je, ja budem do konca života vďačná. Naozaj. Ako neviem, či by som mala silu akože odísť navždy, hej, a v podstate obetovať ako keby otca pre svojho syna, hej. Bolo to veľmi, veľmi pre mňa ťažké, hej. Ale on sa rozhodol a rozhodol sa dobre. Bolo to 3 roky potom, ako som mu darovala dom, takže máte 3 roky lehotu na stiahnutie darovacej zmluvy. Mal to vypočítané a už to bolo v suchu, hej. A jeho nová partnerka je momentálne veľmi finančne závodou a už býva u nej. Využíva jej auto, ona ho pozýva na dovolenky, on jej píše básničky na sociálne siete, akože normálne, že cez kopír. Fakt mi je tej ženy ľúto, lebo viem. A to je tá žena, ktorú on tak zhodil? Ktorú áno, vlastne... áno. Tomu, čo povedal, sa dalo veriť. Tiež sa tomu dalo uveriť, ale peniaze sú mocný pán a hýbu svetom, takže to je v poriadku. No, najhoršie na tom, v podstate, ako ja som sa z toho celkom spamätala, hej, z tohto všetkého, čo sa mi udialo, a najhoršie na tom je moja dcera. A toto jedno som mala veľmi veľký problém si odpustiť a trvalo mi veľmi dlho, kým som pochopila, že ja som tiež bola na tom psychicky zle, a bola som tiež zmanipulovaná, takže som nevedela proste asi inak reagovať, hej. Ja som sa až teraz s odstupom času dozvedela, čo sa vlastne všetko dialo, že moja dcera si nožnicami rezala nohy. Ukázala mi fotky. Ja som to síce videla, ale mali sme vtedy malé mačiatko, hej, tak mi povedala, že to mačiatko ju poškriabalo a tak. Ale bolo to tak, ja som sa dozvedela, že moja dcera, keď som bola v robote, ja som mala totižto 2 roboty, áno, priznávam, aj kvôli tomu, aby som nemusela byť doma a nemusela počúvať tie hádky a byť policajtom a sudcom medzi mojím mužom a mojou dcérou. Tak moja dcera, keď vedela, že budem v robote, tak si požičiavala peniaze od spolužiakov, aby si mohla kúpiť jedlo.
ona sa dostala do takého štádia, že ona nezišla dole v podstate z poschodia, nezišla dole ani na toaletu, ani sa najesť, ani nič. Vedela, že kým nie som doma, nesmie ísť dole. A to bolo neskutočné. To bolo zle. To sa dozvedela až spätne, tieto veci, hej? To, že ona nevychádza z izby, pokiaľ nie som doma, to som vedela, áno. To som vedela, že nevychádza z izby. A ináč som bola možno, že aj rada. Tým pádom ona predišla ďalším stretom, hej? Tým pasívno-agresívnym. Takže, no, áno, uznávam, spravila som veľa chýb. Veľmi veľa. Uznávam. Ale všetky tie dôvody, neviem, ťažko sa mi to obhajuje, neviem to obhajiť. No, vyvrcholilo to do veľmi zlého štádia, pretože my keď sme zostali vlastne, ja som ešte mala taký pokus, že som ho prosila o to, ja som proste stále verila tomu, že musí v ňom byť nejaký kúsok svedomia, hej. Že my sme normálne fungovali ako manželia, úplne normálne, hej, že vo štvrtok odišiel a v nedeľu sme sa rozvádzali, hej. Ja som proste neverila tomu, že je možné, že ťa niekto ľúbi a zrazu už nie, hej, že zo dňa na deň. A stále som verila tomu, že on vie, ako som to mala aj s tým domom, že som si to tam všetko vlastnými rukami robila, hej, naozaj ako chlap vlastnými rukami. Aj koľko mi môj otec pomáhal a tak ďalej. On vedel, aj vie veľmi dobre, že ten dom mu nemôže patriť už vôbec nie za takú smiešnú sumu, ktorú mi dal, hej. Tak som ho prosila, že chápem to, že sa zaľúbil. V poriadku, to sa stáva. Človek sa môže zaľúbiť, nám to neklapalo, hádali sme sa. Je to v poriadku. Len som ho prosila, aby sa zachoval ako charakter, aby ma aspoň vyplatil z toho domu, alebo aby mi ho nechal. Takže to samozrejme, že áno, všetko spravíme, dohodneme sa po rozvode. Áno, všetko bude po rozvode. No, po rozvode sa doteraz nič nestalo, teda musím konštatovať. Len sa to zhoršilo s tým, že pri každej našej ďalšej hádke po rozvode ja som mala také veľmi zlé obdobie, mesiac po rozvode 2. Nemal som kúrenie. Pani dostala šmík, rozbila mi auto. Ja som detskej sa prepadla Blažka, hej, toto je starý dom. Proste nemala som, do novembra som ani nekúrila, lebo som nemala ako. Mala som mojich priateľov, ktorí boli moja záchranná brzda, hej, že vždy sa stal nejaký zázrak, niekto mi požičal peniaze, poslal len tak, že ako milodár. To, ja to doteraz nechápem, ako som toto mohla zvládnuť, síce prácu mám, ale veľmi zle platenú, to je zle. Ale toľko vecí, ktoré sa mi udiali, hej, že som nemohla kúriť elektrikou, lebo som nemala ističe, to som musela skriňu vymeniť a tak ďalej. No bolo toho strašne veľa. No, vyvrcholilo to tým, že môj ex-manžel doniesol syna, ktorého máva akorát na víkend, každý druhý. Ho doviezol domov, to bolo pred Silvestrom, ja som nebola doma, išla som nakúpiť do mesta, ktoré je od nás vzdialené 20 kilometrov. A dcera mi mala volať, keď ho dovezie teda vonku k bráne. No ale nevolala. Nakoniec som zistila, že moja dcera odpadla a je u nás záchranka. Takže som nechala nákup v obchode, sadla do auta a išla domov. Záchranka tu preberala moju dceru. Nevedela som si to absolútne vysvetliť. Začal ďalší kolotoč, vyšetrení a všetky proste lekári, všetci, čo sa dalo, hej. No, nezistili nič. Zistili aj potom iba takú vec, ktorá s tým nemohla mať absolútne súvis, hej. A tak. Potom sa zase zopakoval kolaps. To bolo asi o 2 mesiace na to, ale ten nebol taký, že by odpadla, hej, to len stratila reč, nedokázala rozprávať. Potom znova, keď sme sa mali stretnúť s mojim ex-manželom a dohadovať sa vlastne, ako ideme riešiť prázdniny s našim synom. V ten deň, moja dcera o tom samozrejme vedela, že sa máme stretnúť. Ten deň znova mala problém. Najhoršie proste bolo, keď zistili jej, že
to môže byť tým, že má poškodené srdce a tak, že tam má proste dierku. A že čakajú operácia a všetko. Takže týmto sme si prešli. Operáciou sme si prešli. Operácia potvrdila to, že tie kolapsy neboli spojené s touto diagnózou. Posledný kolaps, ktorý mala, bolo potom, ako sa mi môj ex-manžel vyhrážal, že keďže nemám peniaze a mám ešte k tomu aj choré dieťa, takže on mi pomôže tým, že mi zoberie syna. Hej. Že ak chcem viac, tak to mi pomôže. No, bolo to veľmi, veľmi ťažké. A vyvrcholilo to tým, že moja dcera znova skolabovala. Popri tom sa udrela, to znamená, že bola celá skrvavená. Môj syn 3-krát videl naživo. Ona po tých kolapsoch aj 10 minút, že som nevedela, či žije alebo nežije. Hej, to neprajem nikomu. Možno, že je to trest za to, že som v tom zostávala. Ja neviem, že som ju tam nechala. Ja neviem proste. V každom prípade toto, čo sa deje mojej dcére, ona je na antidepresívach už rok a pol. Hej. Navštevuje psychologa, psychiatra, všetkých možných odborníkov. Je to dôsledok posttraumatickej stresovej poruche po živote s mojím manželom. Do dnešného dňa sa tomu dievčaťu každý deň snívajú nočné mory, kde sa jej vyhráža, že ju zabije, alebo zabije mňa. Alebo sa bijú. Proste toto sú veci, ktoré neviem vysvetliť. A keď sa to reálne dialo v tom období, keď ešte tam on s vami žil, a že ona ti spätne rozprávala, že čo sa tam vlastne deje, alebo dialo, alebo teda ako? Ona ti to nehovorila v tom čase, keď sa to dialo a až potom, keď si sa ty s ním rozišla, alebo teda keď ste sa rozviedli, alebo to bolo aj, že si vedela tie veci, lebo vedela si to ešte pred tou svadbou, to, čo bolo také veľmi ako dramatické, ale ako potom nejaké tie ostatné situácie, kde on sa ako k nej správal, tak to ti ona rozprávala, alebo nie? Toto je veľmi silná trauma a zaujíma ma, že či ty si vtedy s tým mohla niečo spraviť a len si bola pod tak veľmi veľkým jeho vplyvom a tak zmanipulovaná, alebo či sa s tým naozaj nič vtedy nedalo robiť? Určite sa s tým niečo dalo robiť, ale bola som fakt aj pod silným vplyvom, ale napríklad aj rodiny, hej. Lebo všetci mi hovorili, že ju rozmaznávam, že mám nechať jej, on ju vychováva, hej. A neboli to fyzické útoky, už potom boli to psychické útoky, hej. Ale také, že napríklad on vždycky chcel medzi nami dvomi, medzi mnou a mojou dcerou vyvolať hádku. Že chod sa povrieť za posteľ, čo tam má. Áno, nemala tam poriadok, zajedala ten stres. Zajedala to sladkosťami, schovávala ich pod vanku, už pod madrac. Ja som sa na ňu hnevala, lebo to tam schovávala. Ja som nechápala to, že ona to nemohla dať do smrtného koša, lebo to by on videl a zase by to mne hovoril. To bolo, on z jednej strany hovoril na ňu, ona z druhej strany hovorila na ňo. Riešili sme to aj s psychologom, aj on bol psychologičky, aj v manželskej poradni sme boli. On navštívil aj psychologičku, ktorá vlastne mala na starosti moju dceru. Aj sme tam boli spoločne. Potom mi na jednom stretnutí povedala, že musíte od neho odísť, lebo ten chlap vás ničí. No samozrejme, ja som si povedala, že moja zlata, ty nevieš, aký on je milý, ja neopustím rodinu kvôli tomu, že mi psychologička niečo také povie a to bolo od nej veľmi neprofesionálne a tak ďalej a tak ďalej. No a keď som sa už dozvedela, aká je celá pravda, bola som znova za ňou a som sa jej spýtala, že vy ste to vedeli. A ona mi vraví, že čo, že je narcistický manipulátor? Áno, vedela, ale vy ste na to ešte neboli pripravená. To bolo veľmi silné. Veľmi. Mohla som tomu zabrániť. Mohla som spraviť veľa vecí inak. Mohla. Len tam je to o tom, že každý do mňa hučal, aj on do mňa hučal, že v podstate ona na ňo žiarli. Hej? Ale nebolo to tak. My keď sme sa dohodli napríklad, že sa budú vzájomne ignorovať,
Hej, že sme si sadli všetci traja a vravím, že nie, proste budeme sa tváriť, že tam nie si. Ty tam nie si, hej, aspoň nejak, aby sme to prežili. Ona to dokázala, on nie. On vyžadoval od nej úctu. On chcel, aby si ho ona vážila, za to, že sa o nás stará. A k synovi mal aký vzťah? Alebo aký má, alebo mal celkovo? To je zaujímavá otázka. Nikdy nebol jeho blízka vzťahová osoba, ale on je k nemu milý, hej? Ale zase vykazuje tie známky tej pasívnej agresivity. Keď mi malý povie, že otcovi darmo poviem, otco mi aj tak neuverí, alebo to prekrúti proti mne, hej? Ja ešte som zabudla na jednu dôležitú vec, hej. Toho bol svedok môj syn. Keď sme sa už teda mali rozvádzať a tak, ja som ho prosila, aby som si mohla prísť pre osobné veci do toho domu. Na nič nereagoval, tak som sa jedného dňa vybrala, že si teda idem zobrať moje veci a všetky zámky boli vymenené. Mali sme tam osobné veci, trvalý pobyt, ja, dcéra, syn. Všetky zámky vymenené, ja som sa k ničomu nevedela dostať. Syn tam bol, samozrejme, že ja som sa zložila. To bolo veľmi, veľmi zlé. Takže syn videl celé to trápenie, hej, ako som sa trápila aj finančne, aj existenčne, aj videl to všetko, hej. No, nevedela som, ani neviem ho doteraz, hej, od toho oddeliť. Nie, že sa sťažujem jemu alebo niečo, ale proste vidí, ako žijeme. A nie je to jednoduché. Syn momentálne absolútne odmieta k nemu chodiť. Viem, že to môže byť použité proti mne, ale psychologicko sme to riešili takisto, sme to preberali, že proste pokiaľ ten syn prejaví to, že k nemu nechce ísť, že ho proste len ukľudním a poviem mu, že nech sa rozhodne ako chce, že proste stojím pri ňom. Ale riešime to naozaj, že cez prázdniny bol s ním 6 dní, aj to bol odložený v jednom tábore. A cez Vianoce teraz jeden deň. Lebo proste syn odmieta. Oni majú so svojou priateľkou veľmi otvorené, intimné prejavy pred môjim synom, tak by som to asi nazvala. Môj syn je z toho zhnusený. A keď je tam, tak mi volá, že on chce už ísť domov. Že čo robíš? Čakám, kým bude nedeľa, aby som už mohol ísť domov. Hej. To je to ťažké počúvať. Veľmi ťažké. Ale tým, že navštevuje momentálne aj on psychologičku, myslím si, že mu to veľmi pomáha sa vyhraňovať. A už začína hovoriť aj on svoj názor a svoj pocit, hej. Doteraz to tak nebolo. Doteraz bol taký viac menej potichu. Ale napríklad so sestrou majú nadštandardné vzťahy, hej, to som spomínala na začiatku. Oni sú proste také dve lásky, hej. Oni sa veľmi zdôverujú sa spolu sebe jeden druhému a tak. A to je, akože si myslím, že veľmi, veľmi dôležité. Mali mi povedal, že sme sa už s otcom mali dávno prestať ľúbiť. Lebo takto sme šťastní. Tak to je také veľmi, veľmi dôležité. Čo ti pomáha sa tak ako z toho stresu, tlaku a všetko, čo si zažila, uvoľniť, alebo čo ti pomohlo sa dať viac dokopy? Pravda oslobodzuje. Ja som celý rok rozmýšľala nad tým, čo som zle spravila, kde som všade spravila chybu a tak ďalej. Proste som si to nevedela vysvetliť, hej. To poznanie mi veľmi pomohlo. A ja som napríklad začala chodiť na turistiky, ale len dovtedy, kým bola moja dcera zdravá. Ako náhle začali zdravotné problémy, ja som ju 24 hodín musela sledovať, musela som byť pri nej. Fakt, že v noci cez kameru, cez deň sme boli spolu, nechodila do školy absolútne. Bolo to veľmi náročné, hej. Ale ja som kresťan, mne pomáha Boh, ale chodím na prechádzky. Ja bývam na samote, ja zoberiem psa a ideme každý deň od môjho domu kus proste po poli. To je moje pole, to
To je čas, ktorý mám ja pre seba. To je pre mňa taký balzam. A keď môžem vybehnúť na nejakú horu a zdolať nejakú prekážku, tak to je úplne že fantastické. Z toho sa vytešujem veľmi. Asi najviac. No, ale tak ešte nie sme na konci. Verím tomu, že po nejakej intenzívnej terapii sa z toho dostaneme všetci a že to bude dobré. No a čo by si poradila alebo povedala tým ľuďom, ktorí sa boja z takéhoto typu vzťahu odísť? No, nie je to ľahké. Neviem. Veriť sám sebe proste. Ja som neverila svojmu telu, ja som neverila svojim pocitom. Ja som predtým dokázala neskutočné veci sama ako slobodná matka. Neskutočné veci. A ja som v tom vzťahu zistila, že ja som úplne neschopná. A nakoniec som zistila, že ja to dám. A že to dám s prehľadom a že to bude dobré. Hej? Že aj keď, dobre, finančne, existenčne, momentálne sme na tom o mnoho horšie, ako sme boli, ale ten pokoj, to je na nezaplatenie proste. Neviem. Netreba sa báť. Čo ma mrzí, že som v tom nechávala tie moje deti. Obviňovať sa za to môžem, ale asi mi to veľmi nepomôže. Ale potrebujem s tým pracovať. Pochopila som napríklad veľa vecí, hej, prečo som sa aj ja dostala do takého závislého vzťahu, hej, čo mi napríklad v tom detstve chýbalo. Pochopila som to, že ja som už v detstve potrebovala dokazovať, že som dosť dobrá, že som tak dosť dobrá ako moja sestra. To bolo ale až potom, ako som mala poznanie toho, čo sa stalo. Až potom. A čo ti táto skúsenosť takéhoto vzťahu dala, aj keď bola, alebo ešte stále je taká bolestivá? Neviem, či by som sa niekedy začala hrabať v mojom detstve a v mojej minulosti. Myslím si, že nie. Nemala som na to asi dôvod ani potrebu. Momentálne som si spracovala dosť veľa vecí a myslím si, že aj po tom, čo sa dialo s mojou dcérou, som úplne prehodnotila svet, hodnoty, moje myslenie. Úplne. Od základov. Čo si myslím, že je veľmi fajn. Neviem. Určite mi to dalo veľa a viem, že to zvládnem. A viem, že keby som aj navždy už mala zostať sama, tak v pokoji. A s tou dcerou máte teraz aký vzťah? Bol komplikovaný. Komplikovaný. Niekedy veľmi dobrý. Ja som vždycky mala pocit, že my máme veľmi dobrý a otvorený vzťah, lebo my sme sa fakt rozprávali o veľa veciach. Málo ktoré pubertálne dievča sa toľko rozpráva a zdôveruje matke, hej. Čo je také zvláštne. Ale tak teraz je to tak, no. Sme tak na hojdačke, by som povedala. Niekedy aj ju prevládne ten hnev, hej, za to, čo som dopustila. Niekedy mi to dá pocítiť. Potom zase na druhej strane mi povie, že je to v pohode, že ona to chápe a tak ďalej, že aké to mám ťažké a tak. Ja mám stále pocit, že máme otvorený vzťah, hej, ale ťažký vek. Ťažký vek, ťažké traumy, ťažké detstvo. Bolo to ťažké, ale ja verím tomu, že ona práve ten základ má veľmi dobrý. Ten základ, tú ľudskosť, tú citlivosť, to je to, čo je veľmi dôležité a ja si myslím, že keď dospeje, takže to bude dobré. No, asi tak. A je ešte niečo, čo by si na záver chcela dodať alebo odkázať? Že som mala odísť prvýkrát a nevrátiť sa. Respektíve, že mal odísť on. A ja som mala zostať v mojom dome. Je dôležité. Dôležité je to, že som nestratila tú vieru. Dôležité je to, že som nestratila tú nádej. A dôležité je to, že sa mi vracia pokoj. To je veľmi dôležité. A je to proste to najviac, čo človek môže mať. Keď aj po tom všetkom máte nádej,
Ja ti neviem. ďakujem, Tereza, že si bola ochotná sa podeliť o svoj príbeh. Ďakujem aj ja. Dúfam, že sa dá pochopiť niektoré veci, ktoré som robila, aj keď sú možno nepochopiteľné. A ja ďakujem aj tebe, že si vypočula alebo vypočul dnešnú epizódu. Keď sa ti páčila, tak sa prihlás na odber, nech ti neunikne žiadna téma. Zdieľajú na sociálnych sieťach a hodnoť podcast Od srdca hviezdičkami, aby sa k jeho obsahu mohlo dostať čo najviac ľudí, ktorým môže pomôcť. A ešte viac inšpirácie a odkazy nájdeš v popise tejto epizódy. Už teraz sa na teba teším pri ďalšej téme podcastu Od srdca, tam, kde začína nová kapitola tvojho príbehu. A pamätaj na to, že si zaslúžiš to najlepšie.